Chcem vám dať 5 tipov, ako sa vysporiadať s toxickými vzťahmi. Pôjdeme v opačnom poradí. Bolesť z toxických vzťahov nie je normálna. Niekedy žijeme s chorobou vzťahov. Ale viete, apoštol Pavol nám povedal, že ak je to možné, a pokiaľ to závisí od vás, žite v pokoji so všetkými ľuďmi. Takže tu je 5 tipov. Tip číslo 5. Ochotné odhodlanie. Správnou reakciou na toxické vzťahy je ochotné odhodlanie ísť za tým, čo je správne až do konca a urobiť to správnym spôsobom bez nenávisti. Ak odpovedáte hriešnemu človeku hriešným spôsobom, ste hriešnikom rovnako ako on. Vy a ja môžeme byť niečím viac než len ľudia, ktorí kopírujú hriech. Na toxicitu odpovedáme láskavo, s odvahou a láskou. Tip číslo 4. Musíme si predstaviť pozitívny výsledok. Spomeňte si, čo Pavol povedal Korinťanom. A takými ste niektorí boli, ale boli ste obmytí, boli ste posvetení, boli ste ospravedlnení v mene Pána Ježiša Krista a v duchu nášho Boha. V určitom okamihu ste boli presne ako ten toxický človek, možno ste ním dokonca aj práve teraz. Ako k ním teda môžete byť zlí, keď viete, aké to je, keď sú iní zlí k vám? Rozhodnite sa dnes nahradiť svoje myšlienky na pomstu jasnou túžbou po tom najlepšom od Boha vo vašom aj v ich živote. Tip číslo 3. Nebuďte pasívni. Nečinnosť je rozhodnutie. Toto rozhodnutie udržiava status quo a necháva toxický oblak vznášať sa nad všetkými. Toxické vzťahy pretrvávajú, pretože problémy zostávajú neriešené. Tip číslo 2. Toxické vzťahy sa musia riešiť. Vy riadite svoju budúcnosť. Niekedy je takýmto konaním láskavná konfrontácia. Niekedy je to o uvedomení si, aký toxický som ja alebo vy. Niekedy je to dištancovanie sa od niekoho, kto neustále ubližuje iným. Riadenie toxických vzťahov si vyžaduje odvahu. Odvážna láska sa nebojí, dokonalá láska vyháňa strach. Staviame sa na odpor tým, ktorí utláčajú, odmietame sedieť pasívne v tvár nespravodlivosti, robíme ústretové kroky láskavosti, aby sme milovali svojho nepriateľa, ako nám to prikázal Ježiš v Matúšovi 5:43. Citujem: Počuli ste, že bolo povedané, budeš milovať svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Nebojte sa. Odpoveďou na jed iného človeka je vaša láska. Tip 1. Toxické vzťahy zabíjajú Božiu víziu vo vašom živote. Toxický vzťah nie je o vás, je to o Bohu a jeho túžbe a intimite s vami. Toxicita otrávuje váš vzťah s ním. Nežijete v pokoji, namiesto toho sa obávate, ste rozstrielení. Váš toxický vzťah si vyžaduje uchopiť Božiu víziu pre váš život a uistiť sa, že je cenená a vážená. Bráni vám iná osoba v tom, aby ste boli tým, kým vás Boh chce byť? Nie je to o ich nemolosti, manipulácii či sebectve. Je to o Bohu a jeho láske, ktorá vás má posunúť vpred. Takže sa hneď na začiatku rozhodnite, že budete nasledovať odvážnu lásku až do konca, predstavovať pozitívny výsledok, nebyť pasívny, ale proaktívny, riadiť svoju budúcnosť a napokon nebyť ochromený inými. Vážte Božiu víziu pre svoj život a nevzdávajte sa jej.